Sviatok zjavenia Pána prežili aj vo farnosti Lučenec Rúbanisko. V úvode svätej omše požehnali trojkráľovú vodu a kriedu. Cirkev si v dnešný deň pripomína okrem kláňania sa troch kráľov zjavenia Pána, potom aj zjavenie v Káne Galilejskej, kedy Pán Ježiš urobil prvý zázrak, otvoril tým svojej apoštolom zrak, duchovný zrak pre vieru, ale takisto bol aj pokrstený v rieke Jordán. A práve tu môžeme vnímať my aj zvyk požehnávania tejto trojkráľovej vody, ktorá je takou alúziou, takou ozvenou na krst Ježiša Krista, ale potom aj osobne na krst každého jedného z nás. Touto vodou sme boli my obmýti od hriechu a začlenení do Ježišovej cirkvi. Trojkráľová voda slúži na požehnávanie príbytkov. Svoj dom či byt si môžu požehnať aj laici. Samozrejme aj každý laik, ktorý je krstom začlenený k Ježišovi Kristovi, tak môže z toho krstného kňazstva urobiť tento znak požehnania, posvetenia, ale samozrejme v období tom priaznivom je vždy teda osožné, keď príde aj kňaz. My sa tešíme, celá naša rodina, že si aj tento rok môžeme zobrať z tej svetenej vody. Tešíme sa, že si s ňou môžeme posvetiť vlastne celý dom a dúfame, že nás bude vlastne Ježiš sprevádzať každým našim dňom a že budeme vlastne mať posvetené dni. O trojkráľovú vodu je medzi veriacimi veľký záujem. V malých množstvách si ju odniesli do svojich domovov.